Takže nás ľudia, som tu opäť ja Hackerzol a vítajte u môjho ďalšieho videa. Dneska je to veľmi častokrát pokladaná otázka, ako si zmeniť herný mod v Minecrafte, čiže zo survival na proste kreatív, ale dneska je iná vec, takže sa buď stiahne tumený item, alebo sa stiahne proste nejaký hack. Ale teraz je to vlastne iné, ako si spustiť herný mod, respektíve v Yotboxe, v Technic Launcheri. Áno, to je veľmi závažná niekedy otázka. Tak ja vám to ukážem, lebo je to proste jednoduché to je. Stiahnete si v popise videa, budete mať na to odkaz, na tieto, neviem, či aj toto si stiahnuť, to si neviem. Neviem, prečo to neviem, ale neviem to. Spustíte si to. Ja už to tu mám vlastne, môžete sa normálne napísať percenta, percenta, ramming a Technic Launcher, vidíte Yotbox, Saves, Network, Level, už to tu mám vlastne, klikneme na toto plusko, mám tu Game Tip, takýto, vlastne všetko tam mám, potom to môžete ešte rozkliknúť. Už to tu máte vlastne všetky súradnice ohľadne toho a vidíte napríklad tu máte XP level. Dobre. Vlastne čo, tak ja si dám XP level, čo na takýto si dám, ako nebudem žrať. Keď už to mám, nech si vypraviť niečo. Neviem ešte, čo sa bude také ohľadne toho zmeniť šíre. Dobre, čo to je. Vlastne vidíte, že toto môžete takto všelijako vlastne meniť. Asi najzávažnejšie toto bude to game mode. To vlastne je naozaj že dobré. To doporučujem sa s tým hrajkať. Vlastne ak to máte takto na jednotku, tak dáte dole, dáte tam 0, máte survival, uložiť, áno, pozor, áno, dajte určite, lebo ak to necháte proste takto, alebo spustíte a nepôjde vám to, dáte áno, vlastne už si len spustíte tento Technic Launcher, dobre. Sorry za primitívne meno, ma nenapadlo. Tak takéto som si dal zrovna, ale to je tiež mimo témy. Takže spúšte sa vám Technic Launcher. A inak, neviem teraz presne koľko mám odberateľov. Ďakujem za 5 odberateľov, čože výborné. Neviem, či to niekto dosiahol s 2 videami dosiahnuť 5 odberateľov za jeden hack a nejaký parkour, ktorý som ani skoro nenaskákal. Ale díky. Cením si to. Ďakujem vám veľmi pekne. Neviem, koľko mám teraz počet prehliadnutí. Dúfam, že minimum. Dobre, spúšťa sa tento Technic Launcher. A už to tu máte survival mod. Vidíte, ja si to len rozkliknem. A nemám tam nič, akurát tých milión života tam nemám, neviem prečo. Asi som to niečo pokašľal. Ale hneď si to urobím. Tak ja si dám na seba veci. Vidíte, že vidíte, že mi to dosť veľa vecí dalo. Potom je tu nejaký takýto fire, ktorý môžete upekovať si za živé zvieratá. No, cípni. Neviem, prečo to nefunguje. Aha, to je tak, aj že ak do niekoho, aha, toto skáče. To vlastne, keď do niekoho udrete, tak vám to... A teraz vlastne niečo ľahšie, proste si to dáte uložiť. Schováte, otvoríte si to znova a neviem, asi som niečo pokašľal, že mi to nedalo ten level, tak ja si ho otvorím znova, lebo ja potrebujem vysoký level, neviem na čo, ale viem, že ho potrebujem. Čo tu mám si, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, enter. Tak za to, že to ideme testovať, tak si tam aj niečo dodáme ešte. Neviem čo. Asi už nič. Spavím gaming. Už len dáte, že áno, uložiť. Spustím si to. Single player. Tada! A môj život je